No a keď sme sa... A tento kamarát mi hovoril, že však chod tam, hovorím, čo si prostý jak Matovičovi, že ja za ním pôjdem. A že ne, že on pozná človeka, ktorý má Matoviča pod palcom a že on mu to povie a že on to, hovorím, ale ja tak nebudem môcť byť novinár, keď tam pôjdem a keď sa to nepodarí. Neboj sa, to sa podarí, máme prieskumy a ten človek ti zabezpečí miesto určite v prvej desiatke. Asi za 3 dní mi volal, že prídi, ten človek je tu, dojdem tam. No a tam sedel človek z Penty. Nebudem hovoriť to meno teraz, to nie je dôležité. A hovorím to, vy ste to vybavovali? Vy z Penty? Mne on, že jasné, pán Korda, však není problém, však my chceme, aby tu slušní ľudia boli pri moci. No a on, tento človek, chodil u Matoviča na všetky tie schôdze, stretnutia, kde sa rozhodovalo o kandidátke, ale bol veľmi taký korektný, to by som mu zaskrivdil. To nebol žiadny mesiar, ktorý hovorí, že toto musí byť. No a keď bolo prvé stretnutie všetkých kandidátov, to sa udialo v Lúčkach, v Kúpeloch, tak tam nebol tento Penťák. Ja skoro som povedal jeho priezvisko. A ja hovorím, pán Matovič, a prečo tu není? Pán Korda, viete, to by nebolo dobre, keby sa to ľudia dozvedeli, že s Pentou my tu paktujeme. No, tak to bol Matovič. No a potom chceli ísť na detektor lží. Kvôli kauze Gorila. Áno, no tak to je Matovič. No, tak toto keď sme videli, že on prišiel s tým detektorom lží, takže v jeden deň došiel a povedal, že všetci pôjdu, všetkých 150 kandidátov pôjde. A hovorím, a čo ste sa zbláznili, to sa nedá ani stihnúť, ani peniaze. A hovorím ešte okrem toho, čo sa budete pýtať? No, či niekto krádol, hovorím, a tak to nefunguje na tom detektore. Tak potom asi o deň alebo o 2 došiel, že tak pôjde prvá 20-ka. A ja hovorím, pán Matovič, ja na žiadny detektor nebudem chodiť. Ja kľudne odídem v pohode, v tichosti. A čo sa bojíte? Hovorím, nebojím sa, ale mne to je smiešné. Potom došiel, že teda nie je prvá 20-ka, ale že všetci šéfovia strán. A to už mňa sa netýkalo. No a samozrejme, Pálko so Zajacom mu poslali niekde, áno, a povedali mi, že tak to ne. No, tak my sme odišli a Matovič si zavolal z Veľkej Británie jednoho hochštaplera, ktorého v Británii kráľovská spoločnosť, ktorá sa zaoberá týmito detektormi lží, žalovala za podvody v nejakej televíznej relácii, kde on vyhodnocoval, či nejaká baba povedala pravdu o milencoch alebo nepovedala. To si sem zavolal, dobre mu zaplatil, Matovič si nechal nejaké droteky pripnúť a on povedal, že Matovič je pravdovravný. No tak to bol celý náš príbeh. On sa potreboval zbaviť tých ľudí niektorých, lebo videl v prieskumoch, že by sa dostali do parlamentu a že by ich nemal pod kontrolou.